Instagram Reels v plnej kvalite, YouTube video v 4K, najdôležitejší je správne nastavený export a o tom si dnes povieme v tomto krátkom tutoriáli. Erik Bala vás vítá opäť pri ďalšom videu, som rád, že sme spolu tu, lebo dneska sa bavíme o exporte. Veľakrát som mal problém s tým, že som mal krásne video, no po zverejnení na sociálnej siete bolo video skomprimované a niekedy doslova až zničené. Myslel som si, že keď video vyexportujem v maximálnej možnej kvalite, tak to video v tej kvalite bude zverejnené a bude krásne. Ale časom som zistil, že to nie je úplne tak, pretože každá platforma ako YouTube, Facebook či Instagram majú vlastný algoritmus a ich nastavenia sú úplne odlišné. Pred samotným exportom by sme mali vedieť zodpovedať si niekoľko otázok, ako napríklad kam to video budeme používať, prípadne ako bude mať výslednú veľkosť a podobne. Dnes sa zameriame na export pre YouTube a takisto pre Instagram Reels. Prejdime rovno do programu Adobe Premiere Pro. Môžeme vidieť tento môj dronový záber, ktorý bol natočený v 4K na Islande a pred samotným exportom by sme si mohli pozrieť základné nastavenia danej sequence. Editing RAW mám ProRes RAW, framerate 23976, pretože to používam americký štandard. Frame size je 4x16:9, čiže 3840x2160. Ďalej je dôležitý kódek, ktorý používam a je to Apple ProRes 422HQ. To je taký základ. Môžeme prejsť k samotnému exportu. Na videu nie sú použité žiadne špeciálne efekty. Je to obyčajné jednoduché video. Takže buď cez Command M, prípadne hore na export sa dostaneme do exportovej záložky. Preset. Máme tu niekoľko najpoužívanejších prednastavení, ale na to, aby sme vedeli správne s nimi pracovať, tak je dôležité o jednotlivých nastaveniach povedať niečo viac. Formát. Dva najčastejšie používané formáty sú H264, ktorý je pre MP4 súbor a QuickTime, ktorý je používaný pre MOV súbor. Aký je rozdiel medzi H264 a QuickTime? H264 je najbežnejšie skomprimovaný videosúbor pre bežné použitie a má menšiu veľkosť. Je prispôsobený pre webové rozhranie a tak, aby bolo video po zverejnení stále vo vysokej kvalite. QuickTime je menej skomprimovaný a má perfektnú kvalitu. Býva určený pre ďalšie použitie a zachováva si veľkú časť informácií pre ďalší edit a ďalšie spracovanie. 10 sekundové video, ktoré je H264, môže mať veľkosť povedzme 50 mega, kdežto to isté video pri QuickTime bude mať veľkosť aj 500 mega. A to je dosť zásadný rozdiel. Takže vyberieme formát H264. Frame size. V našom prípade chceme mať 16:9, čo znamená 3840x2160. Match source, v prípade, že by sme mali inú veľkosť, tak match source nám to upraví podľa toho, ako máme nastavené v danej sekvencii. Framerate 23976. Ďalej odporúčam použiť funkciu Render and Maximum Depth, pretože to spôsobí to, že bude renderovať v maximálnej hĺbke, čo prinesie väčší dôraz na vykreslovanie v oblastiach s vysokým kontrastom. Takisto odporúčam použiť funkciu Use Maximum Render, tedy ak používame viacero kamier, prípadne rôzne rýchlosti, tak nám to pekne celé uhladí. Encoding settings považujem za veľmi dôležitú časť, pretože nám to povie o tom, ako bude to video vyzerať a aký bude algoritmus nášho exportu. Performance. Máme dve možnosti, a to hardware encoding a software encoding. Hardware encoding bude rýchlejší, ale vo väčšej časti bude produkovať video v nižšej kvalite. Ak máme záujem vyexportovať proxy, prípadne nám nezáleží na kvalite, úplne nám bude stačiť hardware encoding. Ale pokiaľ máme záujem vytvoriť veľmi kvalitný obraz, bude lepšie si vybrať software encoding. Profile. Skrátke hovorí o tom, aké nastavenia sú povolené a preferované pre naše kodovanie a ovplyvní to náš kompresný algoritmus. Baseline je zastaralý profil, ktorý sa už ani nepoužíva. Main by som zvolil v prípade HD, maximálne Full HD videa. Ale my máme video, ktoré je v rozlíšení 4K, tak by som zvolil profil High. A High 10 sa používa v prípade RAW kamier, alebo ak chceme exportovať video v HDR
ale o tom si dneska nebudeme hovoriť. OK, level. Keď máme vybratý profil, vyberieme úroveň a program urobí predpoklad rozlíšenia bitovej rýchlosti. Pokiaľ to zmeníme napríklad na 2.0, zmení sa aj rozlíšenie nášho videa a zároveň to ovplyvňuje aj to, ako bitovou rýchlosťou sa bude video exportovať. Čo je to bitrate? Bitová rýchlosť je množstvo dát vo videu meraná v bitoch za sekundu. Všeobecne povedané, závisí od toho kvalita aj veľkosť videa. Znamená to, že koľko bitov je zakodovaných do vášho videa za sekundu. Máme tu dve možnosti, to je CBR nastavuje konštantnú bitovú rýchlosť, táto možnosť môže skrátiť časy exportu, ale môže ovplyvniť aj kvalitu zložitejších snímok. VBR dynamicky upravuje bitovú rýchlosť na základe zložitosti videa, táto možnosť vytvára vyššiu celkovú kvalitu, ale môže predĺžiť čas exportu. Máme tu možnosti target bitrate, maximum bitrate. Target bitrate určuje, akú rýchlosť chceme, aby bežne pracoval s akou rýchlosťou. Maximum bitrate znamená, že ako použije maximálnu bitovú rýchlosť pri zložitejších snímkach, prípadne pri rýchlom pohybe. Ale štandardne sa bude snažiť pracovať v target bitrate. Poznáme VBR One Pass a VBR Two Pass. Jednokrokové kodovanie analyzuje celý mediálny súbor od začiatku do konca, kdežto dvojkrokové urobí aj to, že pôjde od konca dopredu. Zaručí nám to síce najvyššiu kvalitu, ale predĺží to aj čas samotného exportu. V tejto tabulke môžeme vidieť odporúčané nastavenia pre export videa na YouTube, kde uvádzajú, že bitová rýchlosť je v našom prípade pre 4K 45, pretože máme 24 fps, tak zvolíme bitovú rýchlosť target bitrate 45, ale maximálne v ktorej môže pracovať v zložitejších snímkach si zvolíme 60,4. Toto sú základné nastavenia, ktoré je dobre vedieť na čo slúži a už prejdeme k samotnému exportu. Vrátim sa späť, tu mám vytvorený nejaký reels pre Instagram a najskôr by sme mohli povedať, čo je vhodné nastavenie pre sequence. Instagram odporúča a je schopný akceptovať videa vo Full HD a rýchlosti 30 fps. Pokiaľ ale používate PAL, čo je európsky štandard, tak vaše videá by mali byť nastavené na 25 fps. Ja osobne používam NTSC, čo je síce americký štandard, ale ja osobne skutočne neviem, aký je v tom rozdiel medzi NTSC a PALom, okrem teda frameovej rýchlosti. Kľudne mi napíšte, aký formát používate vy a ak je v tom nejaký zásadný rozdiel, tak budem rád, ak mi napíšete pod video. OK, vráťme sa späť k nášmu videu. Prejdeme rovno k exportu. Dôležité sú nastavenia frame times, kde budeme držať pomer 9:16, frame rate máme ten istý, ako sme mali nastavený v sequence, a to je v mojom prípade 30 fps. Takisto použijeme funkciu Rendering Maximum Depth a Use Maximum Render Quality. Stačí nám Performance Hardware Encoding a prejdeme na Bitrate, kde bude stačiť VBR jednokrokové. Target Bitrate pre Instagram je vhodný od 15 do 20 a môžeme prejsť k samotnému exportu videa. Tak toto bol dnešný tutoriál o exporte videa. Budem rád, ak mi dáte spätnú väzbu a nezabudnite nám dať odber a sledovať nás na sociálnych sieťach. Pevne verím, že vám toto video pomohlo, že ste sa naučili niečo iné a verím, že vidíme sa aj na budúce. Čau.